MB je nás nice. Proste. A to Ujíčko má hrozne sere. Mr. Panda. Daj SOC na chvíľku. Daj... Klikni na seba, na profil. A zrušiť. Nie, prosím! Ďakujem. Ja som sa už zlakol. Polychromy na toto. No, to máš iba 6, to... No ale nevadí, aj tam máš nejakú We not šancu. pulling like that, we not pulling like that. Only 10. No skill. Ideme toto. Ideme modré. A tam máš actually aj, že za mene môžeš pulnúť. Za 8. Okay. Gáčko máme. Čo ti padlo, to ma zaujíma. Nevadí, Ačka sú dobré. Mohla ti padnúť ona. Neviem čo ti mu, neviem. Tak uvidím. Balls of Steel. Nothing else. Kde to rank? To bolo až na konci, takže na konci sa ukáže podľa mňa. Ale toto je zle. Predaj to naspäť, to sa mi nepáči. Ne, tá je dobrá, jebe. No ja nechcem ju. Kde mám to lacnejšie? Kde mám to lacnejšie? Však to si už teraz pulol za to lacnejšie, to bolo hento. Vidíš, tam máš za 8, nie za 10. Nice. Počkaj, chod do Fading si... nie. Chod do... áno. A hej, a môže si ešte kúpiť dodatočné. Ale ja by som na tom mieste dal... No už nevadí. Si chcel, aby som bral modré? Master Tape. Ty si čo kúpil? Encrypted Master Tape. A ty si nechcel náhodou ten Master Tape, to je klasické? Teraz môžem ten pool, čo tu chceš? No však, ale tam si mal limited 30. Tam si mohol, že... Nevadí. Toto bude... Získam na ďalšie. Yes. Nemáš, to by bola animácia. Keby to tam máš. Keby ti padne S-ko. Podľa mňa, vieš, že ti padne? Padne ti podľa mňa Ben. Zase iba zbraň. Medveď ti padne. Poď. Ben. Ne, do piče, to isté. Chod do piče. Tak kokot, signature na Bena ti padne dvakrát, ale Ben ti nepadne. Dobre. Target detected. Let's take a photo of the layout Xbox controller. Move the camera. Čo? Čo? To ani mne nepísalo. To čo je? Ja neviem, ja si mám dačo zapojené, z čoho si myslíš, že to je to Xbox controller. Ty máš nejaký Xbox controller? Ne, nemám práve, že. Prečo nemôžem F-ko? F-ko? Uložiť, ďakujem. No. Ešte selfiečko. Jak dávam selfiečko, takto ne? Môžeš. Nemôžeš, tam naľavo. Počkaj, daj mi chvíľku. To je Francis! To je Francis! Tento, že? Že to je Francis. Ty si debil. Tak to idem mu poslať. Pošli to Francisovi. Že, a tam, že ty, otazník? Čo si mu napísal? Nie! Ty máš furíka na piče! Martin! Kurva! To je zlé. To je zlé. No. Koho všetko môžeš získať? Reálne hocikoho. To som nepočítal, že dostaneš furíka. Ja som to aj očakával, to be honest. Ale on je dobrý. Akože, on je OP. Ale, no. On je fakt OP. Keď ho dobre postavíš, samozrejme. Píče, no. Koda. Nevadí. Na budúce. Počkaj, daj si onej. Daj si jeden.
Kúp si jeden ten oný. No. Či? Lebo potom budeš mať ono na ten pool mesiackový. Tam tiež môžeš kúpiť. Teraz si predstav, že ty dostaneš... Čo? Tebe jebe! Čo? Ty koko, počkaj! Tebe jebe! Tebe jebe! Tebe jebe! Jak ty kokot? Jak ty kokot? Jak ty? Jebe! A teraz a to nedostaneš. Či dostaneš ju? Nedostaneme, toto na schvál nepríde. Na schvál to bude úplne nejaká Nás to fúrik to bude. Ty kokot! Pleasure to meet you. Čo ti jebe, ty hus? Šťastný jeden. Čo ti? Francúzovi to pošli. Ja to posiem. Kokot. Čo ti žije? Fú. Tam hneď prvý púl. Hneď na prvý To bol púl. 20 alebo 30 púlov. Hej? Jaj? Áno. Nie, to nebol Áno. garantovaný. Nebol to garantovaný, ale bolo to 10 alebo 20 púlov. Jaj? A to až No. 5, 10. A toto bolo 10, takže asi 20. Hej. Takto sa končí noc. Takto sa končí. Fú, to bude taká honička dneska.